Deti, vy možno ešte ani neviete, že všetky ceruzky sú zázračné. Že sú v nich ukryté obrázky, slová a z nich príbehy. No a nikto nevie, aké, kým sa nenakreslia a nenapíšu. A práve o takýchto zázračných ceruzkách je táto rozprávka o Zuzke a jej troch zvieratách. Kráčam raz pri starých domoch a myslím na to i ono, keď v tom v tráve peračník leží ako malý dom. Zvonku ničím zázračný. Neveľký a priúzky, pozriem sa, kto býva v ňom, pastelky a ceruzky. Nehlásil sa k nemu nik, deti ani domovník, a tak šup s tým malým domom do tašky, kde nosievam desiatu a prednášky. Otvorím večer farebnú skrýšu, iba sa pozrieť, čo si tam píšu, možno aj skúsiť pár tenkých čiarok na papieri. Nevidieť ráno ten plný hárok neuverím. Či verím, či nie, bolo to jasné. Ceruzky kreslia, až keď sa zhasne, dúhové básne o tom, čo im poviete, čo bolo doma aj vo svete, a tak len rýchlo naostrím hnedú a ostro píšem tou farbou medu hnedé písmená. Ak farbičky vedia, nech mi odpovedia, čo to znamená. V tom hnedá píše, najprv zhasni, ráno si pozrieš, čo je v básni, my vieme kresliť na striedačku za každým inou ceruskou. Ako to bolo so Zuzkou, odkiaľ ma páva, psa a mačku. No a tak, kým som v noci spával, kreslili Zuzku, mačku, páva, a tá najmenšia celkom tenká kreslila psíka Petulenka. Ten Zuzkín príbeh nie je malý, ceruzky sa v ňom vypísali. Na konci bola už len správa, aby som vám ho vyrozprával. Skúšal som všetko, zhasnúť, svietiť. Často som hľadel na hry detí, 100 ráz som prešiel všetky dvory, no príbeh neviem uzatvoriť. A tak je ten príbeh slečný, bez ceruziek nekonečný. Bez zvonca a bez skončenia, iba farby sa v ňom menia, na zvieratá, na deti. Viac sám príbeh povie ti. Keď sa Zuzka narodila, vyveštila jej vraj víla, že by sa jej malo dariť. A dala jej aj 3 dary. Prvý dar bol zvláštny pohľad. Taký pohľad, aby mohla vidieť len to, čo chce ona. Miesto mraku hlavu slona a na stromoch, aj keď sa to nezdá, že v nich na jar dozrievajú hniezda a že vrby majú zelenkasté vlasy. A že im z hlav tečú ako vodné riasy, a že keď si vietor hvízda do dielky, kde si vzduchom letia malé píšťalky. A že všetko, k čomu si prikreslí tvár, ožíva. A to je najvzácnejší dar. A čo bolo ďalej? Aké ešte dary? Dary, po ktorých by každý túžil vari. Treba priznať, že tie boli obyčajné, také, po ktorých nik nezatúži tajne. Druhým bol len vrkoč, ako zo zlata. A tretím 3 ozaj živé zvieratá. A na Zuzke bude, čo si s darmi počne, keď budú len živé, vlasaté a očné. Pohľad Zuzka zvláda, tým len všade hľadí. No s tými blond vlasmi ťažko si dať rady. Kým vrkoče nevie pekne zapliesť sama, pomáha s tou pletkou zatiaľ Zuzke mama. No nechajme pletky s vlasmi zo zlata. Povedzme si, ako prišla k zvieratám. No a to si povieme zajtra.